epizóde alebo časti, vezmite si to ako chcete, ja to mám upredal, na hru Outlast. Prvá hra Outlast, ktorá, čo vám ho nepoviem, zaujala ma. Som sa tešil, keď si ju zahrám, som napnutý, srdce mi buší rýchlejšie jak závodnému koňovi. A som aj dostrený za ušami, že čo sa to bude diať. Keby sa náhodou dačo prihodilo, mám tu aj antistresovú korytnačky so sebou pre šťastie a môj obľúbený vankúš. A keby dačo, hneď po pravej ruke mám posteľ, takže sa po ňom môžem schovať v pohode, ak príde dajaký bubák. A za mnou, za dverami, potom mám tieň oproti hajzel, keby som musel ísť. Nevadí. Ja si myslím, že môžeme ísť na vec. Normálna úroveň, nie sme retardi. Nie sme až takí skilleri aj. Tak nič. Hra Outlast obsahuje násilné scény, sexuálny obsah, krv, sprosté slova. A sprosté slova. Užite si to. Hlavný hrdina, investigatívny reportér Miles Upshur sa nebojí vyšetrovať najtemnejšie tajomstvá a chodí tam, kam sa neodváži žiaden iný reportér. Jedným takým miestom je aj psychiatrická liečebňa. Vašou úlohou je zostať nažive tak dlho, ako je to len možné a dopátrať sa pravdy. Nie ste vojak a boj s prišerami není možný, takže zostáva len útek, ukrývať sa alebo skápať. Skapať. Ale skapať samozrejme nechceme. Ja tu chcem dať čo najlepšie, jak sa dá. Čo potom ospravedlňte moje toto, môj hokejový jazyk, ale keď sa bojím, tak leze zo mňa úplne všetko. Nadávky, hovna, sliny, šťanky, sperma. Nič. Potom tie texty budem takou slovenskou češtinou. September 17.2013. Ježiš, Mongol zase do piče. Nepoznajte ma, ale som váš dlhoročný fanúšik. Budem k vám veľmi stručný, môžu ma sledovať. Dva týždne som robil programového poradcu v psychiatrickom výskumu Merkov. Dal mi podpísať veľa zmluv o mlčanlivosti, ktoré práve teraz hrubo porušujem. Ale serem na nich. Jaký rebel! Je sa tu niečo hrozné. Neverím tomu, čo som videl. Miestni lekári hovoria o spánkovej terapii, ktorá zašla príliš ďaleko. Tvrdia, že našli to, čo na nich čakalo v útrobách hory. Majiteľ kliniky Merkov zarába na ľudskom utrpení. Ľudia by o tomto mali vedieť. Však jasné, niekto robí party za dverami polície. O tomto by sa ľudia mali dozvedieť. Poďte, čo? To sa len jabať. Piče so stoličkou. Ja sa tu ani pohodlne sedieť. Joj do piče, toto je zaujímavé. Nič. Hor sa do pekla.
Deník tabulátor. Ječko poznámky. N poznámky, ječko dokumenty. Ej, kamerka tu je. Ahoj, kamerka. Pojde, natočíme kameru. Dobre, nič vás zaujímavé tu není, nevadí. Čo to máme, že či to náhodou niečo není. Ja som taký typ, že... Moment. Pravíme. Trošku citlivosť. Môže byť. Môže byť. Ok, tu nič není. By the way, ja som skôr taký typ, že všetko si preskúmam. Radšej si všetko preskúmam a až potom, keď mám... Až... Nech mám radšej všetko. Nech nejdem nepripravený, ale toto ma dosť prekvapil. Ideme sem. Ok, pravá myš, to už sme zistili. Jej, toto tu je také pekné, tu by sa mi ľúbilo bývať. Mať takých psychopatov za týchto. Zasluhou. Psychopatov zasluhou, to by bol úžasný nápad. Pozepši pohľadu na toto miesto mám husí kúži. Lečebna Mount Massive, uzavretá během skandálu a vládneho zatujovaný v roku 1971. Opäť otevřen spoločnosti Merkov Psychiatry, výskum v roce 2009. Pod zámienkou charitatívnej organizácie. Signál na mobil sa stratil už asi kilometr odsud, ale spíše ide o rušičku, než o výpadek signálu. Burkov Corporation má dlouhý záznam o utajovaní zisku jako charitativní organizace a nikdy na americké půdě. Cokoliv si mysleli, že by z tohoto místa mohli získat, musí být velké. Mohl by to být článek, který ty bastardy konečně zlikviduje. Bastardi. Zarábajú na ľudskom utrpení, kokoti. Dobre, takže shift je sprint. Nezistili. Jej, autíčka, zadarmo. Nemôžeme nastúpiť a vletieť tam v autíčku? Ne? Tak jebať. Zavknuté. Piče. Ej, tu je zvonček. Haló? Je tam niekto? Hľadám pána Merkova. Chcem s ním hovoriť ohľadom tejto veľkej pičoviny, čo tu postavil. A chceme mu dať cenu, že... Dildo 2013. Najhoršia stavba ever. Díky moc. Čurák jeden. Totálny čurák. Čurák ten na recepcii. Ale prikročiť, levý kontrol. Dobre, ukladá sa to, takže ideme asi správne. Typujem. Dobre, otvoríme. Otvor. Otvor do piče. Otvor do piče. Aj tak je zamknuté. Kde teraz... Že... Ok, spresom je medzevník, dobre, to mi stačí. Ooooo! Okienko otvorené, už asi viem, čo pôjdeme. Kam sa ide? Ok, rebrík. Kolečko myši, to už sme zistili, tak... Je sa. Medzevník. Joj, hopkame, jak záčik hopkame. Medzevník. Ooo, hudba graduje, črepiny. Kde je zás Helga do piče? Helga, upratovačky, dneska. Dnešné upratovačky sú tak na kokot. Mami, nezasínaj mi tu, prosím ťa. Ok, nočné videnie, F, fajn, ok. Nič tu není, nič by to nemalo byť. Ja od ťa to padám, lebo tu je tma. Otvorili sme. Zabarikádované. Jej. Nič tu není. Nič.
Babka! Neser! Piče! Telka! Telka. Preto jsem měl ještě robili, okej. Hádám, že jdeme sem. No je stolička. Nemůžem... Haló, je tu někdo? Není tu někdo? Chcel by som s vami vymeniť túto stoličku za tú moju. Moja je totiž ohovne. Batérie sa pozrie v nočným videní. Vymenil batérii. OK. Zavrieme za sebou, nech nikto nevie, že sme tu. Dobre, ale zas tak moc trestnúť si nemohol. I keď asi tu nikto nebude, ale trestnúť si nemusel. Jej. Zase zabudli zavesiť do prdele, však míňame elektrinu. Šetríme, ty kokot. Můžu psychiatrický výzkum, byl projekt Wallrider. Netnás, muž. Pacient tvrdí, že postoupil do sebevládajícího snění. Mrvil si přičtere pozoroval aktivitu v nebývalém rozsahu. Pokračování do 4. stádia do hromadního hormonálního plánu. Příznaky. Spirometrie, neodhalil žádnou biologii. Hematokrit od stredivka nedokázal oddeliť. Veľmi znepokojujúce dačo. Scan ukazuje rytmy rýchlych a pomalých vln spánku. Smych v pomalé fáze. Poznámka. Prípad pacient BHB Billy. Ja jasné, volá sa Billy. OK. Takže to je jeho priezvisko. No asi... Billy sa zaujímal o situácii ve vztahu k národu vúči matčine nemocnici a Merkov. To vše ukazuje na vážne bezpečnosti problémy. Ale Billy uvádí, že zdrojem krvavé sny doktora Traegera. Poznámka, jediný Traeger, Richard Traeger, úředník z MRD. Všichni ošetřovatelé a bezpečnosti personál musí být vyslechnut. A je zabezpečené pomocí běle. Murkov, OK, díky moc. Takže, aby som to tak zkrátka skonštatoval, zjistili jsme kokot. OK. Jej, hazle, super. Kamu to si teraz nespravil? Že si teraz nezamkol hajzel? Práve keď sa mi chce? To je čurák! Čistý čurák! Rozkopem tie dvere! Skončí na stene! Hej. Asi niekto sťahuje a jebla mu chladnička. Dobre, to čo je? Penis? Črevo? Ne, to je črevo. A asi Pepsi Cola. Ne, ďakujem. Chladný nejsem. Dobré. Zvíček to... Mezerník, OK. Slepá. Tak ideme tady to. Čože to? Čo to hovorí, že Wallrider? Čo to bolo? Nič. Haló! Pozor, padáme dole! Dobre, sejvuje sa to. Tuto to je zahádzané, tak sa na to vysrame. Tuto hru berem ako challenge. Na hovno challenge. Ešte horšie ako paliva pizza. Antistresová korytnačka. Ja sa bojím. Ja nechcem. Ja nechcem. Mojko milé. Ja nechcem!
nejaký bungee jumper to tu za sebou. Bez hlavy bungee jumper. Kamo, vieš čo sa hovorí? Do ničoho sa nemá ísť bez hlavo. To potom, ježiš. Všetci idú bez hlavo do toho bungee jumpingu. Oni sú na tom závislí dneska. Dnešní dospeláci, sami bungee jumping, YOLO, swag, twerk. A ty si živý, ježiš Maria. Vidím, že si to dobre užíváš. Pojdem ti. Nemôžem bojovať, musím sa schovať. Dobre, zaujímavé. Vím, že ťa napichli. Aké je to príjemné? Príjemné? Dobre, tak keď už je vojak dosratý, to nevieš ti nič dobre. Nedopíče, neprebíjaj, však... Výborne, zbytočne sme stratili baterku. Najsprostejší let's play ever. Kamu, tak ale v tvojej kože by som nechcel byť v tejto chvíli. Mať natrhnutý arschhole ze zadu. Tam bol zase kdo? Tam bol zase kdo? Je tam niekto? OK. Potichučku sa prikradneme. Jej baterka! Super! Díky moc, majte sa! Niekomu to asi bolo zle, tak jebať. OK, ideme. Neviem, sem asi teda niekto išiel, tak na to sa vysereme. Išiel by som tam jedine, keby si tam mal záchody. Poďte, koľko je hodina, aspoň nech to zistíme. 4:10, OK. Takže je dobre, neskoro. Zde si chcel zvičké liečevní, ale... do piče! Fuj! Ty kokot! Ježiš Maria. Ja som Majo, teší ma. To si ty. Ty zase nejaký... Nejaký posol... Ne posol. A poštol! Aké poslanie? Ja sa musím od teho to dostať čo najrýchlejšie, čo už mi poradil ten kokotko, čo sa napichol na riť. To do zase bol. Jak sa im hovorí. Farár! To je nejaký farár. Uteč zločení. To nemusíš hovoriť dvakrát, kamaráde. Tak ja neviem. Hej, tuto je asi vchod. Skúsime to otvoriť. Otvor to, ty kokot! Je jasné, to je zablokované, tak... Musíme to tu ešte trošičku prešmejdiť a za chvíľu sa mi vypína kamera, fakt super. Tak ja neviem. Zatom sa chcem, či toto tu... Ty kokot! Ty si taký jebnutý najhorší strážnik 2014, hovorím. Najhorší strážnik. Najprv ma tam zdisuje pri zvončeku a teraz mi... A teraz tu spí. Behajú ti tu blázni, celý krvavý, ty ešte celý od krvi. Sa zam... Či čo to je? Ty ešte celý kečup sa zamažeš. Toto natočím. Najväčší kokot ever. To musím natočiť. No, zamažeš sa kečupom a toto. Ani sa neutre. Ešte aj chrápe jak kokot. Dobre. Dokument. Čím to je? Enko? Nie, tak inak. Sem uvnič. Ok, momentík. Zase zapnem kamerku. OK. Som vo vnútri. Všude sú tela, krev a spáleniny. Hlavy sú srezané ako... Sečené ako sklenice. Zaberiem mŕtvy mŕkofilové veci, visí na strope. Na výsačkách majú mŕkofilové veci do Richard System.
Murkoffovu dlouholetou činnost bylo zneužívání údajných charakterů nazistk. Série na země třetího světa raději si urovná další miliardy do balíčku. Serena země třetího světa. Tam dali i omylom. Tak jen, jak jen mohlo Murkoffa napadnout, že viděla na budově plné blázivých lidí. Je to nějaký policajt z elitního komanda napichnutý jako prase na ružni. Řekl, abych odsud vypadl do piče a pak umřel. Bylo by dobře to slyšet, kdybych mohl odejít stejnou cestou, jako jsem přišel. Ječko to je, jasné, ječko. Můžu kancelář z psychiatrické léčení oblast čestné prohlášení představencem společnosti Mrkov v kterém je důvod domnívat se, že nastalo katastrofické bezpečnosti selhání v psychiatrické léčení s vysvětšením a rozením kontaminace okolí. Zrozumění s tím, že pro vás prohlášení a svědectví přineslo dostatek důkazů, které vyžadují okamžitý zásah ze strany MHS, což je důvod k vydání tohoto příkazu. Tímto jste povinen poskytnout MHS plný přístup do všech zařízení a odevzat veškerou pravomoc jejím agentům. Přijetím tohoto dokumentu se vy a vaši přeživší vzdáváte všech nároků na soudní spory vůči Murkoffu nebo její společnosti včetně tukování MHS nebo zmýšlení bez hledu na zodpovědnost. Dobre, takže toto tu už mali uzavrieť, len tento kokot si zase povedal, že ne. Jebko skur... Zase. Všetci tu spia. Im tu pobehujú blázni, všetci majú piči. Ich môžu zabiť, všetci majú piči. Totálne. Vidím, že tu sa niekto strepal dosť dobre. A odplazne sa preč, dobre, tak to nechci. Ja tu nie som! Ja tu nie som! Kokot! Jebnutý. OK. Hajzle, to sa môže hodiť. Dobre, tak sem sa asi nevyserem. A do piče. Neruším. No ale to je v pohode. Ja mám rád chalanov, čo si ho sami hulia. High five, bro. High five. Nemôžem ti dať high five? High five. Tak nič, tak si to aspoň nahrám. Jej, jaký sexy face. Jaký sexy face. Najsexy face 2013. 2014. Piče, čo to trepem. Á, do piče. Vidím, že tu má rád niekto opekačku. Ja viem, veľa ľudí má rád opekačku, ale... Baterka! Ne, to si nespravil, že si ma nezamkol. Že si ma nezamkol. Blázon, čo bol tam, nevadí. Čipovú kartu? Dobre, aspoň už vieme, že kam máme ísť. To je nič. Okej, radšej zavrieme za sebou.
I keď tak stresnúť si nemusel, ale radšej zavrieme, nech. Ahoj, kamo! Môžem si ťa nahrať? Dedeios! Fúr lepšie, jak ten vojak, čo sa napichol na alkohol. Tak nech sa ti chilluje, dobre, ja pomaly odídem, ak ti to nevadí. Prečítame si. Granátová. Inspekcia na míste. Vážení pánové, na úplnú správu ešte čekáme. Ze strany Markov Corporation není nutný žiadny okaz. Diskový potenciál projektu Volare zostáva překvapivě vysoký. Myslím, že úmrtí obsahují nejednoznačných údajů a ani zrovným důkazem není možné začít nějaký soudní proces. Projekt Volare zůstává i nadále nebezpečnou iniciativou a v budoucnu bude mít bezchybně další oběti. Podobně jako jinde i zde je zájem o pacienty ze strany rodiny v Česku a vlády tak nízký, že šance postupovat mezi zákona je nepravděpodobné. Nosí mezi pacienty stoupá, protože morfogenický přístroj přibližuje k produkci funkčních modelů, ale kombinace fyzických a chemických omezení se ukázala jako efektivní pro zajištění neustále kontroly zisku. S pozdravem, Helen Granátová. Dobré! Užívaj si! Ježiš. Ježiš, toto je zase slepa. Zamčíno. To piče! Ne, díky. Ako sa pozerám, nahrávam už dosť dlho, tak tuto to asi ukončím. Okay. Ďakujem, že ste si pozreli prvý part diel, alebo epizódku, alebo časť, alebo neviem. Ďakujem, že ste si pozreli toto videjko. Ak sa vám ľúbilo a chcete ich viac, nezabudnite dať like. Ak sa vám neľúbilo a chceli by ste niečo pozmeniť na týchto odspeku, že by som sa do budúcna zlepšoval, nezabudnite dať komentár dole, nech viem, že čo do mňa očakávate do budúcna. Ak sa vám teda ľúbi moja tvorba zatiaľ celkovo z prvého videa a myslíte si, že by som vás mohol zabávať do budúcna, tak nezabudnite dať pre viacej videí odber. Potom, čo som to ešte chcel. Ďakujem teda za pozornosť a vidíme sa na budúce. Zatiaľ, salut.